No, spanikáril a teraz Tesman skúsi z diaľky vystreliť, ktorý strieľa nádherný gól. Zdravím vás priatelia, vítam vás späť pri pokračovaní mojej série slovenského trénera cestujúceho po Európe a aktuálne za tým Olympique Lyon. Do konca ligovej sezóny zostáva už len pár kôl, no a o víťazovi stále nie je rozhodnuté. Každý bod môže rozhodnúť o tom, kto zodvihne trofej nad hlavu. No a zatiaľ čo sa neúprosne blíži záver sezóny, nás čaká ďalšia obrovská výzva a to je semifinálový dvojzápas Európskej ligy proti španielskej Valencii. Máte sa na čo tešiť a ak sa vám video bude páčiť, hoďte mu like, nezabudnite dať odber, aby vám nič neušlo. Díky moc, no a poďme na to. No a priatelia, ako môžeme vidieť v novinách, píšu o tom, že Abner Vinicius odišiel od nás do týma Lazio, ale teda, že sme to nejak zvlášť nepoznamenali, takže to je úplne super. Je to v podstate pravda, pretože priviedli sme fantastického Del Blanca na ľavú obranu a bola to taktiež vynikajúca kúpa. Poďme sa pozrieť rovno na tabuľku. No a priatelia, začneme pohľadom na tabuľku, ktorý je pre nás momentálne veľmi pozitívny, ale samozrejme nesmieme nič nechať na náhodu, ostáva dokonca posledných pár kôl, a to konkrétne 4 a budeme aktuálne hrať proti Parížu FC, ktorí sú momentálne na 11. pozícii a nemajú už veľmi o čo bojovať, myslím tým samozrejme čo sa týka nejakých európskych pohárov a podobne, v budúcej sezóne to už je pre nich stratené, ale samozrejme každé miesto môže znamenať milióny a takisto môžeme vidieť, že nie sú veľké rozdiely medzi týmami, ktoré sú aj na 14. pozícii, ale takisto nie sú ďaleko ani od nejakého 8. miesta. Myslím si, že sa určite budú snažiť, no a my sa poďme pozrieť rovno aj na zostavu, ktorá bude bojovať práve proti Parížu FC. No a chcel by som ísť do zápasu s touto zostavou a to je Axelos, Bounida a Novotný. Mladým chalanom by som chcel dať väčšiu príležitosť, pretože Novotný som stále veľmi skeptický, či ostane u nás na záver tejto sezóny. Veľmi rád by som počkal aj na vyjadrenie vlastne asistentov, ktorí nám to zhodnotia nejakým spôsobom, že čo si oni myslia. Za mňa zatiaľ fajn, takisto Axelos, ale uvidíme. Potrebujeme ešte z nich naozaj vyťažiť čo najviac, aby som bol 100% presvedčený. Bounida dosť často nastupuje na strede ofenzívy, čiže chcel by som ho vyskúšať teraz na ľavej strane, popri Šulcovi a Tesmanovi s Mortonom, samozrejme v strede obrany chalanov ako Mangala a prípadne kto tam ešte je, Diawara, tak tých určite už teraz nasadzovať nebudem, jedine ako náhradníkov, ale tí po sezóne odchádzajú, takže tak. Del Blanco, Kluivert, Akčiček a Arnold v obrane. Rozmýšľam, asi Del Blanca vystriedame za Borzu. Arnolda necháme, pretože nech tam kryje chrbát Novotnému a takisto Akčičekovi. A do ďalšieho zápasu pravdepodobne Del Blanca nasadíme na ľavú obranu a na tú pravú by sme mohli nasadiť Kumbendiho, pretože pôjdeme do Valencie, myslím. Prvý zápas je v Španielsku a tam budeme musieť prerotovať trošku tú zostavu. Bez ďalších kecov, ale poďme rovno do zápasu s Parížanmi a uvidíme, ako to dopadne. No a priatelia, ja vás teda vítam v Union Parku v Paríži a asi to nebude ich oficiálny stánok, ale to vôbec nevadí. Neviem, ako sú tu nastavené tie licenčné zmluvy. Ako môžeme vidieť tabuľku, sme na prvom mieste, Parížania na 11. pozícii s 38 bodmi. No a ja si myslím, že našu zostavu sme videli a v rýchlosti môžeme pozrieť aj na zostavu súpera. Veľa zaujímavých mien, hrajú pomerne náročnú formáciu. Van der Voort v bránke, Pavlovič v obrane, naozaj Hajdara, Simon, samozrejme striedačka pomerne silná, nie je to ľahký tým. Tu sme teda ešte raz my, tak jak som to spomínal, chalani sú prestriedaní, potrebujem ich udržať energických, tak všeobecne všetkých, pretože semifinále proti Valencii bude veľmi náročné. Poďme rovno do zápasu. Zápas začal, no a poďme to skúsiť trošku zo začiatku roztiahnuť, rozohrať. Budeme si musieť dávať veľký pozor na Adamu Traoreho, pretože to je veľmi rýchly a masívny hráč a dokáže aj oberať o loptu veľmi aktívne a hlavne dokáže zrýchliť na veľmi malom kúsku. Bounida teraz cez Šulca. OK, toto vôbec nebolo dobré, ale našťastie sa chalani vrátili. Budú musieť vymysliť niečo iné. Adama Traore už napádá. Bounida nepretlačí tú loptu. Tak
Toto bola veľká škoda, že sa to nepodarilo. Schulz sa už vracia do obrany. Teraz Tessmann výborne, ale toto nebolo úplne ideálne správené od Mortona, pretože tam to mal potiahnuť trošku ďalej a keď už prihrával, tak mal prihrať na najbližšieho hráča. Nevadí. Arnold cez Greifa a poďme to roztiahnuť. Ja osobne si myslím, že by sme sa mohli vrhnúť aj trošku do útočnejšej formácie. Tessmann, Schulz si to potiahne späť. Opäť Tessmann a Bounida cez Schulza. Teraz ale Axelos si to nevypočítal úplne ideálne. Naspäť na Bounidu a centrujeme na opačnú stranu, kde ale Novotný výborne krytý. Takže teraz sme mali veľkú smolu. No, Novotný je ešte malinkatý proste. Je mladučký a tomu veku zodpoveda samozrejme aj jeho výška. Ale teraz pozor na Simona, ktorý ide do stretu s brankárom a tak toto bolo veľmi tesné. Greif fantasticky. Vyzerá to na rozohrávku na krátko, ale nakoniec to bol center. Pozor na takéto lopty, pozor. Západ slnka v očiach aj trénera, teda mňa v tomto podaní, respektíve môjho avatara. A vyzerá to celkom solidne, že by sme po tej pravej strane mohli sa tam dostať. Fantastická práca teraz na Axelosa, ale bol faulovaný a budeme mať možnosť priameho kopu, no tak toto bude musieť premyslieť, lebo ten posledný priamy kop bol úplne na prd. No toto je veľmi zaujímavá strela a my to skúsime s Bounidom potlačiť po tejto ľavej strane a sme pomerne ďaleko, vyzerá to celkom zaujímavé, poďme to trošku nadvihnúť a poďme to odpáliť, uvidíme, že čo sa stane. Nebolo to zle myslené, ale tá razancia chýbala, škoda. No, nevadí, ale nemáme úplne strelca na priame kopy a to by som samozrejme chcel do budúcnosti zmeniť, ale aktuálne ešte ten tým nebol úplne ideálne nastavený a nemali sme tie možnosti, sme tu stále v prvej sezóne, takže záleží aj od toho, akým spôsobom budeme úspešní v tejto sezóne štartovacej, tak budeme mať financie aj v tej druhej. Ja osobne si myslím, že by sme mohli teraz aj odcentrovať, ale tam Novotný je krytý. A ja si osobne myslím, že by sme mohli dostať celkom slušné peniaze. Uvidíme, čo aj minieme ešte túto sezónu a koľko vlastne nám peniazy ostane. Teraz Borza, Tessmann, škoda. Ja som si myslel, že to budeme vedieť skúsiť vystreliť spoza 16-ky. Teraz Tessmann by mohol dať bombu, ale Van der Voort pripravený. Perfektná práca aj z jeho strany. Tak teraz výborne aj od nás, aj od chalanov. Celkovo Schulz skúsi obalovačku, ale perfektne zblokovaný medzi 4 hráčmi, takže paráda. Teraz krásne prenesenie na Goebbelsa, ktorý Akčiček nestíha a Greif perfektne, tak on na poslednú chvíľu si myslím, že to ešte hádam aj vytlačil. Veľmi ťažko povedať, teraz perfektná práca od nás, aj od všetkých, celého tímu. Poďme chalani, Bounida vráti Axelosovi, respektíve Schulzovi, ten cez Axelosa neprejdeme, ale späť. Perfektná práca teraz na Schulza, ktorý je voľný, ale lávačkou. Van der Voort pripravený, škoda toho, mohli sme to skúsiť lepšie zamieriť. Najprv nastavíme teda aj základnú formáciu a skúsime to odcentrovať do stredu. Je tam Schulz pripravený, ale nebolo to ideálne cez Bounidu, ktorý cez Hajdaru neprestrelí a ani len neprepasíruje tú loptu. Teraz musíme si dať pozor, pretože je tu prihrávka na Adamu Traoreho, ktorý je výborný a rýchly a teraz ale to už prekročilo tú časovú normu a ideme do polčasu. Štatisticky, čo sa týka striel, tak veľmi vyrovnaný zápas, 4-3 pre nás, ale máme lepšie držanie lopty. Zatiaľ ale výkonnosti nie som úplne spokojný, pretože nevedieme a my ako prvý tím v tabuľke, ktorý chce vyhrať titul, tak musíme šance aj premieňať, takže poďme do druhého polčasu. Druhý polčas začal a budeme musieť byť trošku obozretnejší. Ja verím, že potom aj striedania prinesú nejakú tú novú krv, ale teraz dobre to bolo prečítané na Simona a výborná práca od Axelosa, ktorý má rýchlosť a ide do stredu a skúsi to aj z diaľky, ale nebol to dobre pripravené, spracované, nemal rýchlosť, mal som tam strach, že už budem križovaný hráčom, takže no, spanikáril a teraz Tessmann skúsi z diaľky vystreliť, ktorý strieľa nádherný gól.
a strieľa absolútne nádherný gól, tak toto je absolútna bomba. Tak upokojuje situáciu trošičku, fanúšikovia vytržení. Poďme sa na to pozrieť ešte aspoň raz. Krásna strela spoza 16-ky, perfektne umiestnená, brankár nemal šancu. Jedine, že by to prečítal lepšie. Parádna trefa od Tesmana, ktorý strelil svoj druhý gól v sezóne v 19 zápasoch a veľmi dôležitý gól pre nás. Super na to reaguje striedaním a ja si myslím, že onedlho budeme musieť striedať aj my, ale ešte je skoro 52. minúta. Musím povedať, že výborná práca zatiaľ a som spokojný v druhom polčase, je to oveľa lepšie. Arnold teraz vynikajúco. Uvidíme, že či budem viac striedať obrancov alebo Novotný, alebo krídelníkov, pretože teraz to Novotný už premárnil trošku, pretože budem potrebovať určite, aby boli chalani čerství na Valenciu a teraz sa Jusuf Akčiček perfektne vrátil. Vrátime Kluivertovi, ktorý dostáva šancu, pretože máme zraneného kľúčového obrancu. I keď len na 4 týždne, ale veľmi je to vždycky náročné, keď sa vám zraní stredový obranca a plus ešte keď patrí medzi základných členov 11-ky. Takže uvidíme čo teraz, ale Novotný si nezabiehal výborne. Nemal to tak úplne, jak by som si to predstavoval, tú prihrávku, ale samozrejme ani on nemal úplne istú tú nohu. Toto skoro bol faul. A budeme musieť striedať a ideme striedať rovno teraz. Striedali sme peticu hráčov a síce sa tu neukázala tá cutscéna, ale však to nevadí. Pointa je v tom, že sme priniesli oživenie trošičku, respektíve minimálne lepšiu energiu by sme mali priniesť, pretože striedali sme jak v strede zálohy, tak na krídlach, v ofenzíve a aj defenzíve. Všade v podstate sme vystriedali najviac unavených hráčov a prípadne hráčov, ktorí mali najmenej, dajme tomu, príležitosti v dnešnom zápase. Teraz toto by nemusel byť offside Bena Farhata, ale bol, škoda. Môžeme si to tu ešte pozrieť a no, akože tesný, tesný, ale bol a teraz sme skoro prečítali tú prihrávku, ale nezahrali to teraz vôbec dobre. Máme vhadzovanie, takže začínajú byť nervózni. Predsa sme lepším tímom, James si to potiahne do stredu a miesto toho, aby nejak zaujímavo prihral, tak mi to sklzlo ten gombík a vystrelil som, škoda toho, mohla toto byť zaujímavá príležitosť, teraz to nie úplne ideálne chalani v strede zálohy spravili, ale Jusuf Akčiček výborne, dnešný zápas je naozaj skvelým. Bounidu som presunul do stredu zálohy, pretože on mi tam príde lepší a teraz Šarawi je pripravený na dorážku z hlavičky, ale nepodarilo sa to, škoda. Na tom krídle som ho zatiaľ testoval málokrát, ale keď už, tak nezahral to úplne tak, jak by som si predstavoval. Predsa na tom strede ofenzívy to má lepšie trošku a teraz obrovské trable pri spracovaní lopty našim tímom. Šarawi to skúsi potiahnuť ako harcovník. Ben Farhat dostane naspäť loptu od Bounidu, opäť tiesnený, ale je pripravený a možno aj na dorážku nie, žiaľ. Musíme ísť už do defenzívy, nesmieme to podceniť, všetci pod loptu chalani a poďme 100% brániť, nesmieme im dať už ani len nadýchnúť na našu polovicu, nech sa ani len nedostanú. Sakra, dostali sa, ale pozor na toto ešte príležitosť není. Takže vyhrávame 1-0 a prvý krok k titulu máme za sebou, pretože Parížania nevšimol som si, jak hrali, budeme sa na to musieť rýchlo teraz mrknúť, akože Parížania z PSG myslím, a vidieť sklamanie na Parížanoch FC. Nakoniec v druhom polčase sme teda nepustili k strele a 8-3 sme ich prestrelali. Výborná druhá polovica, krásny gól, myslím si, že úplne super. Kluivert nám ďakuje, že mohol zahrať, ja som veľmi rád, že si aj hral, takže uvidíme, čo sa z teba vykluje. Samozrejme viem o tvojich kvalitách, ale práve presne ty si ten striedajúci obranca, ktorého potrebujem mať k dispozícii, keď sa nám niekto zraní, takže super. Ako môžeme vidieť, tak nádherná správa, Dominic Greif v hodnote 16 miliónov, obdržaných gólov iba 19 z 27 zápasov, 15 čistých kont, absolútne fantastické.
Ako môžeme vidieť, tak náš super hrá útočne na krídlach, má tam pomerne dosť veľa kľúčových hráčov a posledná forma v 5 zápasoch sú 3 výhry, 2 remízy, takže veľmi silný super túto sezónu. Ako môžeme vidieť, tak v lige sa im až tak nedarí, Valencia je iba na 8. pozícii, čo nezaručuje momentálne nič, ale majú tam ešte 5 zápasov, ale ten bodový rozdiel je veľmi veľký, takže pravdepodobne nebudú ani len hrať konferenčnú ligu, čiže určite sa budú chcieť dostať do finále, aby vyhrali Európsku ligu, pretože tá myslím, že zaručuje miestenku v konferenčnej, ale nie som si teraz istý, ak to je spracované v hre, ale myslím, že by to tak malo byť. V každom prípade poďme sa vrhnúť na zápas. No a priatelia, ako ste mohli vidieť, tak nádherné obrázky predzápasové, jak sa ľudia tešili, jak sa burcovali chalani v tribúnach a môžeme vidieť, že sme v semifinále proti Valencii. Druhý semifinálový zápas je Tottenham proti Chelsea, anglické derby, takže tam to bude pravdepodobne až do krvi, aspoň nebudú musieť ďaleko cestovať. Španielsko nás neprivítalo úplne najkrajším počasím, môžeme vidieť, že prší, ale ja verím, že to zvládneme. My sme takisto zvyknutí na dážď vo Francúzsku. No a to nádherný pohľad ešte na vlajku európskej súťaže. Poďme sa vrhnúť na zostavu. No a zostava supera, teda veľmi zaujímavá. Andrew v bránke, Pires Chalobah, Targa Gachi, López Sentendils, Rioja a Duro. Dúfam, že som to prečítal správne. Pepe Lugera ešte v strede defenzívy. Tu ešte nejaké to fotenie. Chalani určite pripravení. Nechcú doma sklamať svojich fanúšikov. No a my teda pôjdeme s trošku obmenenou zostavou. Vyskúšame si to trochu inak. Predsa hráme vonku. Merach dostane šancu pred Šulcom a jak som slúbil, Kumbendi ide pred Arnoldom. Vrch nechávame ten najútočnejší, potrebujeme strieľať čo najviac gólov, chalani nie sú až takí unavení. Ja si myslím, že si musíme držať palce a v prvom zápase minimálne uhrať hrateľný výsledok domov. Tu ešte pohľad na Hugadura a nádherné decibely štadióna. Poďme na to. Valencia rozohráva. No a za daždivého počasia sa otvára práve semifinálový dvojzápas francúzskeho a španielského tímu. Graif teraz skúsi vykopnúť loptu pomerne do diaľky a Shaarawy bude naháňať obrancov, ale nebolo to úplne ideálne z našej strany vymyslené. V každom prípade máme tu pomerne silného supera, nesmieme ho podceňovať a aj keď sa im teraz v Španielsku až tak nedarí, neznamená to, že nebudú sa priamo sústrediť jedine na tú Európu, kde sa im ešte darí. Teraz keby Shaarawy si to vedel potiahnuť do stredu a s Tessmanom skúsime z diaľky vystreliť, ale Andrew pripravený, nebola to nebezpečná strela, teraz Tessman je príchutí, keďže v minulom zápase sa mu naozaj podarila exkluzivitka, teraz opatrne, keď prichádzame o loptu vo vlastnom obrannom pásme. Pozor na Hugadura, ktorý teraz fantasticky sa dostal cez našich obrancov, ale našťastie Logan Costa bol pripravený, Graif to potiahne na Del Blancu, respektíve Del Blanca, pardon, Tessman. A táto prihrávka od Shaarawyho nebola úplne ideálna. Škoda toho. Neprišlo tam k faulu, aj keď som si myslel, že by mohlo, ale ani táto prihrávka nemala oči. Valencia výborne číta naše rozostavenie, teraz s Benom Farhatom zatlačený. Fúha, budeme musieť asi trošičku zmeniť rozostavenie, ale pripravujú sa o loptu aj oni poľahky, teraz Merach cez Mortona, Morton na Kumbendiho, opäť na Meraha, teraz by sme si to mohli aj trošičku podržať v tom útočnom pásme. Máme tu fantastickú prácu, Shaarawy dostáva príležitosť, ale Andrew, škoda toho. Čaká nás teda rohový kop a Nuamah pripravený, skúsi to ocentrovať niekde viac do stredu. Kluivert to vôbec nemyslel zle nožničkami, ale to nie je úplne strelec, takže je to škoda. Kluivert opäť pri lopte.
Ale teraz veľmi poľahký Tesman prišiel o loptu, aj keď si tam mohol ešte krok 2 spraviť navyše s tou loptou. Teraz fantasticky držia loptu oni. Neuveriteľné niečo. Morton to vybojoval konečne, ale nemáme v strede ofenzívy nikoho pripraveného ani celkovo v tej strede zálohy. Veľká škoda teraz. Hrajú fantasticky a teraz nás fantasticky aj držali od lopty Kluivert, ale neuveriteľné. Nechápem to, jak je to možné, že hneď ak získame loptu sa rozbehne hráč a príde o ňu. A je to škoda. Skúsime ísť trochu do útoku. Máme ešte 15 minút z polčasu. Tesman podrží loptu. Morton na Nuamaha a ten by mohol mať rýchlosť. Skúsi odcentrovať na opačnú stranu, ale Šarawi nepripravený. Výborná práca teraz od Tesmana, ktorý podrží loptu a Del Blanco ju potiahne a odcentruje do stredu, ale Nuamah tam nie je úplne ideálne postavený. Škoda toho. Mohol to lepšie využiť, aj keď ten center samozrejme nebol najideálnejší, ale neletel zle. Škoda toho, škoda. Máme ešte pár minút do konca prvého polčasu, ktorý nie je úplne ideálny ani z jednej strany. Morton teraz má loptu, drží ju ešte, skúsi odcentrovať, ale perfektne odstavený, perfektne. Super rozohrávami, skúsime ešte zatlačiť na nich pred koncom polčasu. Výborná práca teraz, ale neprešla tá prihrávka po zemi, skúšal som ju vzduchom, nezareagovali na to proste úplne ideálne tí hráči. Teraz aj tá naťukávačka, nebolo to ideálne. Škoda, nehráme dobre vôbec a musíme si povedať veci v polčase. Môžeme vidieť, že síce sme 3-krát vystrelili, ale vôbec sme neboli nebezpeční. V každom prípade držíme ich zatiaľ od našej brány, čo je super, ale nie je to úplne pekný futbal, nie som z toho nadšený. Druhý polčas začíname my, no a ja si myslím, že by sme mali začať útočne, tak jak sme ten prvý polčas skončili. Výborne teraz Del Blanco, Šarawi sa dostane až k centru, tam bude pripravený Nuamah, ale výborne bol odstavený od lopty obrancom. V defenzíve sú fantastickí. Sice hovorím, sme vystrelili niekoľko razy, ale nemalo to v podstate žiadny efekt nebezpečnosti. A teraz konečne sa dostávame možno k zaujímavejšej príležitosti, ale toto už bolo prekombinované, ja som si myslel, že je tam offsideová pozícia, púšťal som tú loptu a nakoniec ešte som ju mohol vlastne bez offsideovej pozície hrať, tak toto bola obrovská škoda a možno som nás pripravil poľahky o výbornú príležitosť a Hugo Duro teraz, ale Del Blanco, neuveriteľné, ten naozaj musím povedať, že je asi najväčšou posilou zatiaľ, minimálne v tejto druhej fáze sezóny. A fantasticky nás čítajú, ale my tak isto. Obrany vynikajúce, útočné rady sú nie ideálne, stred zálohy takisto nie je ideálny. Budeme musieť urobiť aj nejaké zmeny, pretože vôbec nehráme dobre a ja si osobne myslím, že to je aj tým, že niektorí hráči proste v tíme trucujú, vytrucovali si odchody bez toho, že by predložili zmluvy, nie sú to profesionáli, majú smutné ksichty. A potom aj jednotlivá morálka ostatných hráčov proste není úplne na najlepšej úrovni. Kľúčkujú teraz neuveriteľným spôsobom, ale Greif pripravený, Kumbendi odcentruje to do prdele dopredu a tam opäť len pripravení hráči supera. Tak teraz to je v ich réžii a my vôbec nič nie sme schopní spraviť. Greif inkasuje. Tak toto bolo veľmi smutné, pretože dostali tam veľký priestor a Greif to nechytil. Obrana zlyhala a my sme prvý tým, ktorý inkasuje v tomto dvojzápase. Na pôde Valencie perfektne umiestnená strela, Greif nedočiahol. Vystriedáme pár hráčov, budeme potrebovať trošičku oživiť ten tým, pretože nehráme vôbec dobre a neostáva nám nič iné, len skúsiť zmeniť trošku taktiku. No a takisto pôjde hore Schulz a pôjde hore aj Chico Arango. Center na opačnú stranu na Nuamaha, De Carvalho teraz v strede zálohy. Miesto Mortona, tamto už nebolo energeticky dostatočné a teraz by sme mohli dostať loptu na Chica Aranga, ale nič z toho, škoda.
Super tiež striedal. Ben Farhat v tomto zápase bol neviditeľný. Je mi to ľúto, že som ho musel striedať, ale musel som ho striedať proste, pretože jednoducho potrebujem efektivitu a tu on dnes žiaľ neprinášal, čo na ňo nie je vôbec očakávané, hej, od neho. Teraz výborná práca, ale žiaľ to v tom strede zálohy strašne pokulháva, pretože my potrebujeme, aby tam chalani naozaj aj niečo robili. Teraz Šarawi, máme tam príležitosť a Nuamah fantasticky vyrovnáva. Tak veľmi dobre to spravil, skúsene Šarawi, veľa hráčov sme mali v 11, toto potrebujeme, pretože keď tam aj prišiel ten center, tak všetci chalani išli akýby na dorážku tej lopty, ale toto už uvidíme. Teraz Šarawi to výborne spravil a Nuamah fantasticky, tam ešte niekto vynikajúco, myslím, že to bol Dekarvajo, prepúšťa loptu pomedzi svoje nohy. Tak toto bolo neuveriteľné, fantázia. Super strieda, reaguje teda striedaním a uvidíme, čo to prinesie. My sme vyrovnali relatívne v závere stretnutia a vedenie si udržali zhruba 12 minút. Uvidíme, že či ich to náhlo dá a že či budeme môcť ešte zaútočiť a urobiť s týmto zápasom niečo viac. Výborná práca teraz od chalanov. Poďme to rozohrať cez Grajfa, ten odcentruje na Arnolda a uvidíme, čo sa nám s týmto zápasom ešte podarí spraviť. Pome, Schulz. Fantastická prihrávka na Nuamaha. Tento ale nechá Arnoldovi a ten odcentruje do poľa, kde Schulz bude pripravený na strelu z prvej, ale nebolo to ideálne. Poďme ešte dostriedať a popri tom, ako ide Andrew rozohrať, tak vystriedame Logana Koštu, dáme ešte do obrany trochu energie, nech už naozaj neškrečkujeme v tomto zápase, nastavíme východzú formáciu, nebudeme úplne brániť, ale nebudeme ani sa ponáhľať dopredu. Teraz veľká škoda, toto bolo veľmi nepríjemné, ale výborne Juan Mata. Ešte sa dostaneme k strele, nedostaneme, tak toto bola veľká škoda, že to neprešlo a tá narážačka na jeden dotyk bola taká nepresná. Ešte musíme dať pozor na nich. Už sa preťahuje nadstavený čas, ale ešte dostanú príležitosť. Nesmieme ich pustiť k strele. Juan Mata. Ešte je tu príležitosť pre nich, tak toto vôbec nie je dobre na poslednú chvíľu, aby takéto kľúčky tu robili. Grajf. Tak, toto bolo neuveriteľné. Ako môžeme vidieť, tak nakoniec to bolo 6-3 na strely, držanie lopty bolo plus minus to isté, vyrovnaný zápas 1-1, druhý polčas bol určite zaujímavejší, robili sme ale veľa chýb a je škoda, že sme nezachytili ten úvod prvého polčasu lepšie a tým pádom sme mohol úplne inak dopadnúť zápas, ale berieme domov remízu a doma sa rozhodne. No a priatelia, ja som zabudol pozrieť, ako dopadol Paríž a my sme teda vyhrali proti Paris FC a PSG prehralo proti Montpellieru. To znamená len jednu jedinú vec, že sme utiekli PSG. Wow, OK. A máme teraz, myslím, 5-bodový náskok, poďme sa na to pozrieť. Áno, je to tak, takže máme ešte 3 zápasy pred sebou a máme 5-bodový náskok, tak toto bolo veľké zaváhanie Parížanov. A na to, že vypadli aj z Champions League práve proti, myslím, Realu Madrid, tak nehrá sa im teraz dobre ani v lige a zaváhali aj tu. Sú veľmi blízko k tomu, aby po mnohých rokoch nezískali titul vo Francúzsku, takže som veľmi zvedavý, ako dopadne tento napínavý záver sezóny. Ako môžeme vidieť, tak v druhom semifinálovom dvojzápase to bolo úplne identické a 1-1 dopadol tento zápas taktiež, takže bude sa rozhodovať v odvetných dueloch a som zvedavý. Semifinálové dvojzápasy Champions League taktiež začali remízami, takže na pôde Lipska skončil zápas 2-2 a na pôde Bayernu Mníchov 0-0. Veľmi zaujímavé, tak toto bude ešte veľmi zaujímavé, čo sa tuto bude diať, pretože tu je všetko otvorené. No a v konferenčnej lige pokračujeme remízami z prvých zápasov, niečo neuveriteľné, ani jeden zápas neskončil prehrou či výhrou druhého tímu, ani v jednom semifinále vo všetkých súťažiach. Wow. Máme tu fantastickú správu aj od Kalisa Meraha, ktorý by chcel s nami prejednať ďalšie podmienky zmluvy, nejaké to predĺženie, takže je to výborné. Ja osobne ale budem musieť sa najprv rozhodnúť, že či alebo nie podpísať Axelosa, pretože ja keď teraz budem podpisovať nové zmluvy, pane Bože, a chalani sú ešte aktívni pod aktívnou zmluvou, tak ja nebudem mať na toho Axelosa. To je niečo,
si nebudeme môcť dovoliť takéto niečo, takže budeme musieť byť veľmi obozretní, ale super správa, díky moc. No a toto je už náš najbližší super, AS Monaco. Náročný super, sú štvrtí v lige, takže bojujú do posledného chlapa o to, aby mohli sa zúčastniť Champions League v budúcej sezóne, takže veľmi, veľmi náročný super, samozrejme kvalitné mená, Zakaria, Idumbo, Prestiani, Brown, Majecký v bráne, takisto Hradecký je tam, ktorý nehrá aktuálne, Balogun, silná striedačka Golovin takisto, takže veľmi, veľmi kvalitný tím. Hrajú gegenpressing, takže to isté čo my. Určite to nebude jednoduché, ale myslím si, že vieme to zahrať lepšie ako oni. Nebuďme však namyslení, poďme sa vrhnúť na zápas. Zápas si dáme simulovať a dopadol prehrou 1-2 a tak to je veľká smola. Je to veľká smola, pretože dúfal som, že chalani udržia fajn formu. Poďme sa na to pozrieť. Koulibaly otváral skóre, James vyrovnával, ale v druhom polčase v 57. minúte môžeme vidieť, že Prestiani zvýšil na 2-1 a už sme nestihli vyrovnať. Tak toto je veľká škoda. A neviem, čo to spravilo s tabulkou, pozrieme sa na to neskôr, ale poďme teda urobiť, čo je nutné na to, aby sme sa pripravili na odvetný zápas proti Valencii. No a ešte predtým sa môžeme pozrieť na správy. Jedna taká veľmi zaujímavá je tu, a to, že Paris Saint-Germain uvoľnilo hlavného trénera a pokud by sem sa chcel ucházet, tak by som vraj mohol byť hlavným kandidátom. Fajn, OK, no čo na to poviem? Poviem na to určite nie, poďme sa na to pozrieť. Môžeme vidieť, že Fernando Pinto teda je aktuálne asi dočasným trénerom. Neviem, či bol predtým hlavným, úprimne, ale nepodávajú teda skvelé výkony. Vypadli v Champions League a teraz teda naháňajú nás. Ja osobne Parížanov akože rešpektujem, ale nie som úplne ich fanúšik. Samozrejme kvalitný a fantastický tím, ale ja teda som v Olympique Lyon a tak to aj zostane. To znamená, že pokiaľ by sme mali z Olympique Lyon odísť, určite to nebude do Francúzska. A to sa tak skoro nestane, pretože ešte je to len prvá sezóna. Minimálne chcem úspechy na viacerých postoch, či už by to bola Európska liga a podobne. Ak by sme aj dosiahli nejaký úspech v tejto sezóne, tak určite by som rád zabojoval v Champions League, pretože to je môj sen a pokiaľ na to budeme mať v budúcej sezóne, tak prečo nie? Je to potom správa o tom, že Argos Axelos bude končiť hosťovanie v našom klube a teda pokiaľ sa nerozhodneme zahájiť jednanie s ním o jeho trvalom prestupe, tak sa vráti do materského klubu. My ale však máme možnosť ho na konci hosťovania kúpiť, s tým, že sme sa dohodli, no tuto píšu, že s vedením Olympique Lyon, ale to sme my, na čiastke 22,5 milióna. Mne sa zdá, že to bolo viac, ale sami nám tu odporúčajú asistent trénera môj, že podával behom hosťovania kvalitné výkony a teda doporučujú, aby sme ho kúpili. Tú istú správu tu máme aj o Novotnom, ale ako môžeme vidieť, tiež tu bola dohodnutá suma na 1,7 milióna, ale podľa asistenta tie výkony neboli úplne ideálne a tým pádom neodporúča ho kúpiť. Ja som podobného názoru, ale budeme to musieť ešte veľmi dobre zvážiť. Máme to tu a ako môžeme vidieť, je tam teda klauzula na 29,7 milióna, čo bolo iné, ako sme dostali v tej správe, ale možno je to zahrnuté už s tými 8%, že v prípade predaja vlastne od nás dostanú tých 6 miliónov rozdiel, čo tam je, alebo 7. V každom prípade ja som sa rozhodol, že Argosa Axelosa určite kúpime, pretože aj keby len sme ho hneď na začiatku novej sezóny predali, tak už sme na ňom zarobili, ja si osobne myslím, pretože teraz tá jeho hodnota je 32 miliónov, ako môžete vidieť 137% nárast a myslím si, že podáva veľmi kvalitné výkony, v 21 rokoch má 78 overall, štatisticky fantázia, poďme na to. Presadíme teda možnosť kúpy a je to teda tak, že súčasť dohody o hosťovaní je stanovená suma na opciu 22,5 milióna a v prípade, že ho predáme, tak vlastne ešte klubu Benfica zaplatíme ďalších 7 miliónov navrch a to je 8%, čo mi nepríde vôbec reálne, tá matematika mi proste nesedí, ale je jak je, poďme to zaplatiť. Perfektné, takže ponúkli sme Benfica 22,5 milióna, uplatnili sme opciu a ideme jednať priamo s hráčom. Vítajte, nech sa páči, posaďte sa a poďme sa porozprávať teda o podmienkach zmluvy. Chceš dôležitú úlohu, to je absolútne samozrejme, v tomto prípade bol by si jedným z hlavných útočníkov, 4-ročný kontrakt, perfektné, bez výstupky, jak inak.
No a čo sa týka platu, tak aktuálne bereš 17 000, ja si osobne myslím, že si zaslúžiš viac. Poďme ti dať o 10 000 viac, dajme ti 27, ostane nám ešte 2,3 milióna a dáme ti aj nejaký bonus teraz, dajme tomu 200 000 a poďme sa pozrieť ešte na góly, čiže ak dáš 15 gólov, ty si ostrostrelec, takže ak dáš 20 gólov, keďže si ostrostrelec, tak ti tam prihodíme ešte ďalších 300 000. Čo ty na to? Toto by ti podľa mňa malo stačiť, ja som štedrý, poďme to skúsiť a predložíme ti teda nabídku. Čo na to povieš? Rozumná ponuka, takže klient je spokojný a Axelos Argos sa teda stáva oficiálne našim hráčom od budúcej sezóny, ale myslím si, že nemá sa už kam ponáhľať, je u nás doma, takže zostane. Fantázia. Tu je to ešte potvrdené 22,5 milióna a celkové cenové hodnotenie výborné. A s hviezdičkou, ako môžeme vidieť, už teraz mal 10 miliónov vyššiu hodnotu, takže úplná paráda. No a priatelia, máme tu fantastickú správu od Argosa Axelosa, že teda je veľmi šťastný, že sme sa dokázali dohodnúť a že si to tu užíval a že teda dúfa, že nadviažeme na tie spoločné fantastické úspechy a vyhrajeme nejaké trofeje, takže veľmi sa na to teším. Budeme teraz určite ale od teba očakávať viac, priateľu, pretože zmluva na 4 roky, pomerne vysoký plat, výborné bonusy a máš 21 rokov, takže budeš musieť ukázať, že za to stojíš. No a priatelia, ja vás teda vítam pri odvetnom zápase u nás doma na našom domácom stánku a odvetný zápas semifinálový proti Valencii španielskej. Ako môžeme vidieť, tak 1-1 skončili obidva duely semifinálové a predtým sme mrkli aj na ostatné semifinálové duely, či už konferenčné ligy alebo Champions League a všetky, každý do jedného skončil remízou. Takže takto to bude veľmi, veľmi zaujímavé druhé kolo. No a poďme sa rovno vrhnúť na zostavy, poďme si užiť domácu atmosféru a poďme vyhrať a postúpiť do finále. No a tu už môžeme vidieť našu zostavu: Shaarawy, Ben Farhad, Nuamah, Schulz, Tessmann, Morton, no a Del Blanco, Kluivert, Costa, Arnold v obrane, Greif v bránke samozrejme. Čo sa týka Argosa Axelosa, tak bol unavený, ten pôjde na ligové stretnutie a chalani určite ale odvedú aj bez neho fantastickú prácu. Tu už je zostava súpera a vidíme tam zmenu. Hugo Duro v útoku, Sentieldiz, López, Rioja, Pepe Luguera v strede zálohy, Pras, Taraga, Šalobach a Kači alebo Čači na pravej obrane. Andrew stále v bráne, takže myslím si, že iba jedna zmena, ak som správne postrehol, ale je to v podstate jedno. Poďme na odvetný zápas, priatelia. Zápas teda začal a majú na kopačke loptu oni. V každom prípade my nesmieme určite zaháľať a tváriť sa, že ježišmária, toto čo bolo? Tak ešte, že si nefauloval, preboha. Veľmi, veľmi zaujímavo nám odskočila tá lopta. Obrancovia teraz musíte dostatočne postrážiť tú líniu a nenechať ho vystreliť. Greif, fantasticky, nenechať ho doraziť. Tak toto je veľmi rýchly a skorý útok z ich strany hneď na začiatku zápasu, neuveriteľná sila a tlak. Teraz v každom prípade aj my môžeme zaútočiť, ale absolútne bez šance. Schulz pripravený o loptu, tak vedia, čo chcú hrať, prišli zvíťaziť a prišli nám dať hneď gól na začiatku zápasu. Je to vidieť, že chcú zahrať takýto futbal. Pozor na tieto odskočené lopty. Greif. Tak toto je veľký tlak hneď na začiatku zápasu. A budeme to musieť zmeniť, a to okamžite. Majú rohový kop, Košta vysoký, Schulz takisto. Pozor na toto, dorážka a je to nádherný vedúci gól Valencie. Pozrime sa na to ešte raz. Perfektné spracovanie a nádherný gól. López z voleja. Nemal šancu Greif, absolútne žiadnu. Takže fúha. Tak toto je veľká smola a od 12. minúty prehrávame 0-1 doma. Išli si po to, bolo to cítiť hneď od začiatku.
fantastický tlak na nás vyvinuli a musím povedať, že som to absolútne nečakal, takže ma to dosť zaskočilo. Skúsme si to prihrať, ale aj podržať a samozrejme niečo s tým aj vymysleť. Skúsme to odcentrovať na opačnú stranu, ale toto bolo prestrelené. Rozohrávajú loptu a my by sme to mohli nejakým spôsobom trošku aj udržať tú loptu. Obrovská chyba teraz Hugo Duro, ale Kluivert zachránil Del Blanco teraz výborne. Poďme chalani dopredu. Nesmieme otáľať, ocentrujme to do stredu, ale tam nepripravení chalani veľmi nepresne a zle. Teraz a Kluivert výborne, fantasticky v tej obrane. Musím povedať, že jemu sa naozaj darí. A Nuamah to teraz ťahá, zasekne si tú loptu. Výborná práca na Šulca, ktorý skúša, ale iba do žrde. Tak toto je neuveriteľná smola. Fantastický výkon teraz. Dobre sme to podržali a pozor na tieto stratené lopty, respektíve nebezpečné kľúčky z ich strany. Nesmieme prehrávať o 2 góly hneď v úvode, to sa nesmie stať. Takže poďme na to a teraz výborná práca na Nuamaha. Je tam na druhej strane Shaarawy opäť na Nuamaha a ten sa dúfam nebude myliť, nemýli. Tak, perfektná práca a Ernest Nuamah zvyšuje, respektíve vyrovnáva, takisto ako v predchádzajúcom zápase na 1-1. Fú, neuveriteľná radosť divákov. A mne teda padol kameň zo srdca. Už som sa zlakol, že sme to prekombinovali, ale chalani to fantasticky spravili a možno aj dobre, lebo Shaarawy by tam nemal priestor, takže super. Obrovská radosť aj na lavičke. A môžeme ísť čistým štítom, sakra, až som sa zakoktal do ďalšej časti zápasu, ale musíme byť obozretní. Shaarawy teraz výborne, Ben Farhat vynikajúco drží tú loptu a nechce to nechať ujsť. Toto nebolo úplne ideálne, ale sakra, mal tam ísť útočník. Žiaľ to ale nepochopil správne. Keby si to vymenili a Ben Farhat by bol na tej útočiacej rovine, tak si myslím, že by tam utekal. Ale žiaľ, v každom prípade ešte chvíľku necháme ten útočný mód, ale myslím si, že už to nebude nutné. A len teraz nechcem veľmi skrečkovať v tej obrane. Čo teraz? Poďme do defenzívy na tých posledných pár minút. Nech naozaj sa už nič nebezpečné nestane. Ale ešte Ernst Nuamah mohol dostať tú príležitosť, ale nedostal, pretože Morton to nie úplne ideálne prihral. Teraz vynikajúca práca od chalanov. Fantasticky sme sa vrátili. Poďme to po tej ľavej strane cez Shaarawyho trošku možno podržať. A pridať do kroku. Ešte tu máme jeden center za obranu a Ben Farhat nedáva gól. Tak toto... Škoda, že nám to režia neukázala. Poďme to rozohrať nakrátko. A no, dobre. Nič, poďme do polčasu. Čo sa týka štatistík, tak v podstate sú na tom o niečo lepšie. Majú viacej prihrávok, strel rovnako 3-3, ale držanie lopty majú o dosť lepšie. Oproti nám je to až 6% rozdiel. Nie je to až taká veľká sláva pre nich, ale toto bude veľmi náročný duel ešte. Poďme do druhého polčasu, verím, že s úplne iným entuziasmom. No a druhý polčas, priatelia, začneme sakra nie defenzívne, ale začneme ho útočne. Je to tak, prelať sa do útočnej nôty a poďme chalani, musíme s týmto zápasom konečne urobiť niečo aj my, musíme v tomto dvojzápase aspoň prvýkrát aj vyhrávať. Šulc to teraz nemyslel vôbec zle, ale zbytočne dlho strádal pri tej lopte, sakra. Teraz je tu Rioja. Výborná práca teraz od Del Blanca, ten by mohol vysunúť ešte Bena Farhata, ale nedostane sa k tej strele. Andrew pripravený, tak toto bola veľká škoda teraz. Del Blanco, prichádza mu Tessmann na pomoc. Del Blanco s Tessmannom opäť. A uvidíme, tak toto bolo veľmi nebezpečné. Prihrajme to naspäť na brankára a s Greifom to radšej odpálme dopredu. Škoda, že sme sa nedostali k tej lopte aj my, ale to nevadí. Poďme to hlavne udržať. Výborná práca teraz od Mortona. Cez Bena Farhata, lopta na Nuamaha. Ešte naspäť na Bena Farhata a ten by mohol skorovať, skoruje. Tak nakoniec Louis Ben Farhat to tam s obťažami prepasíroval.
Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Toto uvidíme, jak dostal tú petičku na pety. Nie úplne ideálne, ale ešte to podržal a Andrew už to nestihol a myslím si, že mu zle vykryl ten uhol. Ben Farhat nakoniec teda strieľa vedúci gól nášho týmu. No a razom je to trošku veselšie. Ja si osobne myslím, že ešte chvíľku ostaneme v tom útočnom móde, ale nie veľmi dlho. Výborne teraz Šarawi podržal loptu, urobil kľúčku, vysiela tam Bena Farhata do útoku a ten ale sa nedostane k hlavičke. Je to veľká škoda. Ja si osobne myslím, že by sme mali ísť teda do základnej taktiky, čo sa týka energetického rozloženia. No a mali by sme už začať šetriť energiu. Teraz táto prihrávka vôbec nebola dobrá. Škoda toho. Ten skos bol zbytočný, ale Šarawi výborne. Pozrite sa, jak skúsene on, to je niečo neuveriteľné, tento chlapík. Fantázia aj od Bena Farhata. Dostal to na až Mortona, ale to už bolo prekombinované. Obávam sa, že sme to mali skorej presunúť nie na Mortona, ale na Schulza, ktorý tam bol pripravený, ale žiaľ tá prihrávka bola pomalá. No a teraz musíme dávať pozor na Javiho Geru, čo vymyslí López. Fantastický hráč, Pras. Poďme chalani, poďme, zatlačme na nich trošku. Ešte nebudeme striedať hneď, ale onedlho už to bude nutné, pretože chalani sú vyčerpaní a na záver zápasu budeme potrebovať čerstvé sily, pretože pozrite sa, jak držia tú loptu, snažia sa nás vyšachovať a darí sa im to pomerne. Hugo Duro fantasticky na Riochu, ale Del Blanco s faulom, no tak to nie a poďme striedať. Vystriedali sme štvoricu hráčov, pomerne skôr v tej ofenzíve, teraz pozor na toto, ale Greif výborne. A čo sa tam stalo? Offside, fajn. Našťastie teda offsideová pozícia, ja si osobne myslím, že poďme to rozohrať nakrátko, ale nesmieme tu otáľať veľmi s tou loptou. Košta to presunie na Nuamaha, ten ako jediný ostal z pôvodnej útočnej formácie. De Carvalho vystriedal Mortona, teraz Chico Arango ešte opäť na Nuamaha a ten z posledných síl, ale nezvládol to. V každom prípade Chico Arango skúša Andrewa z diaľky. Taktiež to nebolo úplne ideálne, mohli sme tú loptu ešte podržať, ale za mňa ideme do defenzívy, potrebujeme udržať toto tesné jednogólové vedenie a veľmi náročné vedenie. Tak toto bolo zlé prihraté a zle spracované, toto nás mohlo dostať do útoku, ale veľmi, veľmi nepríjemná situácia teraz. V každom prípade bojujú ako levity naši chalani, ale Ugrinič sa dostáva predsa. Pozor na túto loptu, fantázia, Tesman, teraz Nuamah, poďme dopredu a snad nie do offsideu, to dostávame na Chika Aranga, ale je to offside. Tak to bola obrovská smola a majú ešte minútu na rozohrávku. Ja dúfam, že sa nedostanú k lopte. Del Blanco teraz vynikajúco na Moreiru, ten vysúva Chika Aranga teraz už nie do offsideu a mohol by spečatiť víťazstvo, ale aspoň tá strela, aj keď chytená, nás posúva teda víťazným spôsobom do finále Európskej ligy. Priatelia, niečo neuveriteľné sa deje. Píše sa história. Slovenský tréner so Slovákom a s Čechom, respektíve so Slovákmi a s Čechmi v jednej z top 5 líg sveta a píšu históriu. Môžeme spolu vyhrať niekoľko pohárov a teraz je to už všetko len lotéria, pretože pôjdeme do finále našej základnej súťaže, kde stále vedeme nad Parížanmi o pár bodov. Myslím, že poslednými 2 zápasmi v lige. Ďalej teraz sme postúpili do finále Európskej ligy, niečo neuveriteľné, a sme vo finále Copa de France, respektíve dúfam, že to čítam správne, ja dúfam, neviem po francúzsky, sorry za to. Takže vo francúzskom pohári sme tiež vo finále, máme možnosť získať 3 trofeje, priatelia. Údaj zápasu, ostalo to teda pomerne vyrovnané, ale prestrelali sme ich 7-4 nakoniec, lepšie držanie lopty mali, ale bol to náš zápas, takže super. No ako môžeme vidieť, priatelia, ostávajú nám 2 zápasy do konca sezóny a vedieme o 2 body. Po našom zaváhaní Parížania nezaváhali, takže opäť nás naháňajú. V každom prípade ich najbližší súper je určite náročnejší, náš už nemá čo stratiť, je jednoznačne posledný. Parížania bojujú proti Saint-Étienne, ktorý
Bojujú tam o európske súťaže, takže určite to budú mať náročnejšie v každom prípade, ale to nechceme my samozrejme podceniť. Finále Champions League teda bude medzi týmami Real Madrid a RB Leipzig. Môžeme sa pozrieť, ako to dopadlo v semifinále. Nakoniec Lipsko tesne 5-4 v celkovom súčte, no a Real Madrid jednoznačne 4-1. Gratulujeme finalistom. 27. mája o 8 hodine sa rozhodne o šampiónovi Ligy majstrov. Finále Európskej ligy bude teda 17. mája v Signal Iduna Parku proti Chelsea. Ja si osobne myslím, že toto bude veľmi krásny zápas a skvelá bodka na záver tejto sezóny, respektíve bude to predposledný záver, ale budeme nám držať palce, takže 17. mája o 8. No a konferenčná liga Stadion Olympique a FC Milan, respektíve AC Milan v reálnom svete, no a Frankfurt 24. mája zahrajú finále o konferenčnú ligu. Takisto budeme držať palce víťazovi, respektíve superom. No a uvidíme, kto z týchto dvojčiek vyjde víťazne. A ako môžete vidieť, čakajú nás ešte 2 ligové zápasy a potom 2 finálové pohárové zápasy. Sezónu ukončíme pohárovým zápasom proti Stade Rennes, je to francúzske finále, no a tesne predtým si zahráme finále Európskej ligy. Priatelia, ja vám ďakujem krásne za sledovanie všetkých videí, ktoré na kanále mám, ste skvelí, ďakujem vám pekne aj za komentáre, za reakcie, za lajky, ste úžasní. No a nezabudnite určite mrknúť na nejaké ďalšie moje videá, po pravej strane už je tam nejaké to top videjko, ktoré aktuálne najviac letí. Dole po pravej strane Subnautica Let's Play, ktorý sme nedávno dohrali, fantastická séria, no a po ľavej strane sme začali nedávno minisériu a tá je v hre Prison Escape Simulator Dig Out, takže určite mrknite. Díky moc všetkým, ktorí by ste dali odber, som veľmi vďačný, no a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Držte sa a čaute.